Ďalšia cvičebná pomocka bosu poznáme tiež. Opatrne vystúpiš obidvoma nohami hore. Snažíš sa udržať stabilitu, stiahnuté brucho a budeme robiť drepy. Dolu a hore. Ruky, keď ideš dolu, vytlačíš hore a keď ideš hore, ťaháš lakte dozadu. S nádychom, s výdychom. Opäť kontrolovať členky, aby mali rovný chrbát, stiahnuté brucho a pozor na kolienka, aby neboli moc vpredu. Bude nás to hádzať, tak ako aj mňa, ale to je veľmi dobré, lebo nás to núti napnúť aj také svaly, ktoré vedome napnúť nevieme. Výborne. Druhé kolo vychádza tiež z tejto istej pozície a síce budeme zostupovať do bokov. Dolu, dolu a vystúpime späť. Dolu a hore. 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 OK? A tretie kolo vychádza zase z tejto istej pozície a budeme robiť výpady vzad na striedačku. Pozor, opatrne, náročné. Výpad a hore. Výpad, hore. Výpad, hore. Snažíme sa upozorniť členky, aby to robili radšej pomalšie, ale presnejšie. Výpad, hore. Je to náročný cvik na udržanie stability. Výpad, hore. Výpad, hore. Ešte raz. Výpad, hore.